Jaj, kamku môj. Išiel do Londýnku na 6 dní, aby si ho ukázal za 60 sekúnd. Prvý deň skakam šádzi pešo, bo chcem všetko z kuchyne. Aha, od areálu Lincolnsy cez katedrálu svätého Pavla či Guildhall. Kota coffee oddychnem a dám sebe koláčka so výhľadom na Tower of London za 5 libry. Tu tento moc nemusím ani predstavovať. Nebyť tu, ja kebyže aj nebol vo Londýnku. Teraz poprechádzam po promenáde Queenwall a večeru končím zo 35. po schodia Sky Garden s výhľadkou na mesto. Druhý deň zase pešo smer Westminster. Tu sa mi to už poriadne páči, kamku môj. Kuky Big Banku, parlament, ale aj Westminster Abbey a palác skutého futbalistu Buckinghama, ne? Či jak to? Trafalgar Square, Piccadilly, Čínsku štvrť, Soho a na záver Alternate. Všetko zadarmo, no už si fakt necítim nohy. Tretí deň idem už len na skakacím denku. Kuky Highgate Center, bo to musí byť. Egyptská časť najlepšia. Z kopca Hampstead Heath Parku, po kuky zase výhľad na Londýnku. Navštívim štvrť Camden Town, bo všade no to tam vypatrá a skúsim nočnú plavbu po Temži, kde minam prvé 13 lovky za atrakciu. Partizan parky, ale ja nič moc neoplatíš. Aj sú to tu budovky a Notting Hill, kde dám sebe street food, no nevládam dojsť vo veľo. A na koncu dňa končím British muzejku, kde som vôbec nechcel ísť, kamku môj, len som še ohej babral, bo mi ho pomýlil z prírodovedecký. Ja toho dňa skakám na celodennú výletku do Oxfordu a 6. už na domov. Všetky miesta spolu s mapou a informáciami si dám do popisu videa. Sledujte.